Pani Jana má sedavú prácu, za sebou dve tehotenstvá a trápenie so žilami na nohách. Dôjde k poškodeniu do žilových chlopní, to znamená, dôjde k vrácaniu sa tej krvi. Chronická žilová nedostatočnosť, jej liečba a prevencia je témou ďalšej časti medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza. V premiére v pondelok o 20:10 na Dvojke.